Viete, čo sa deje? Ste stále viac zúčastnenými svedkami hypnózy kolektívneho vedomia. Cieľom tejto hypnózy je paralyzovať vás strachom vyprojektovaným v masovo-komunikačných prostriedkoch propagandy COVID-19, ktorá svojim rozsahom nemá v nám známej histórii ľudstva žiadnu obdobu. A proste si správy okolo seba takmer nevšímali, čo bolo fajn, ale keďže ste to všetko nesledovali, bolo ľahké označovať každého, ktorému svedomie nedalo a volal na poplach ako nepriateľov, extrémistov alebo prihlúplo infantilne konšpirátori. Pred pár dňami obletela svet nezostrihaná nahrávka americkej televízie WRC-BTV, kde priamo pred kamerami skolobovala zdravotná sestra Tiffany Dover 10 minút po vpichnutí vakcíny COVID-19. Je tu však jeden mimoriadne dôležitý detail, na ktorý vás chcem veľmi dôrazne upozorniť a ktorý je ďalším z mimoriadnych úkazov. Je ním video, ktoré mám aj ja stiahnuté v pôvodnej dĺžke a kde k sestričke ležiacej na zemi pristupujú viacerí lekári a situácia vyzerá mimoriadne zle. Toto video však fact-checkeri jednej z najvplyvnejších agentúr sveta Reuters vystrihli, zmazali a celú túto správu komentovali s tým, že 10 minút po vpichu dostala sestrička záchvat svetloplachosti a preto pri rozhovore omdlela. A ona to bola na tú kameru nútená aj povedať. Všetci ostatní tvrdili, že proces bol ľahký a bez incidentov. No, povedzme to takto. Tento marketingový krok, ako nadchnúť ľudí pre očkovanie kartelu Pfizer, nevyšiel úplne podľa očakávaní. My od začiatku, od marca 2020 upozorňujeme na to, že na svete napriek cenzúre pribúdajú vedci, lekári, špecialisti, ktorí hovoria jasne, vakcína je bezohľadný experiment na ľuďoch. Tak ako to hovorí popredný nemecký imunológ profesor Hockertz, ktorý má ale k očkovaniu ako takému pozitívny vzťah. To má však na mysli pôvodné očkovanie napríklad proti pravým kiahňam. Za normálnych okolností trvá približne 4 až 4,5 roka. Neženový princíp očkovania v rámci toxikológie a farmakológie testovaný. To sa dnes ale nedeje. V novom type vakcíny mRNA je teraz genetická informácia vírusu transportovaná do bunky. Tu ide jednoznačne o zásahy do genetiky ľudí, čo je v tomto prípade priamo zločin, hovorí profesor Stefan Hockertz pre Rádio München. Napriek tomu sa tento experiment genetického inžinierstva za nepochopiteľných okolností schválil na európskej úrovni a predsednička Európskej komisie Ursula von der Leyen pred niekoľkými dňami vyhlásila jej spustenie v deň po druhom sviatku Vianočnom od 27. decembra 2020. Tu ale opäť upozorňujem na slova imunológov a vrátim sa späť k profesorovi Hockertzovi. Ten zdôrazňuje, že bežný postup pre výskum vakcíny je taký, že na začiatku testovania sú najprv pokusy na zvieratách, ktoré sú na takéto skúšky vhodné. U týchto zvierat sa meria imunitná odpoveď a údaje sa zhromažďujú za skúšobné obdobie 90 dní a tie sa plne vyhodnotia po 1,5 roku. Táto fáza sa ale teraz preskočí. A podľa slov jedného z najusilovnejších provax ideológov na Slovensku, Vladimíra Krčméryho na TA3, klinická štúdia sa bude robiť na Slovensku na dospelých ľuďoch s výnimkou detí do 18 rokov a tehotných žien. Nie zvieratá. Ľudia. Už 26. decembra sem dorazí prvé pilotné množstvo 10 000 kusov vakcíny. Očkovať chcú v prvých várkach 5 000 obyvateľov a začne sa podobne ako v Amerike aj tu v nemocniciach, ktoré majú byť vakcinačnými centrami. Podľa oficiálnych vládnych informácií je cieľom zaočkovať aspoň 3,5 milióna obyvateľov. Problém je,
že takýto počet sa tandemu Pfizer-Reuters ešte nepodarilo dostatočne vystrašiť. A preto môžete očakávať nové, náhle a nepredvídateľné scenáre propagandy, obetí, ako o týchto ľuďoch, ktorí dostali koronavírus, alebo s koronavírusom zomreli, hovoria médiá. A zhypnotizovaná, vydesená masa zahnaná z previanočných shopping centier preč, späť do domácich väzení, bude s napätím hodinu po hodine sledovať vývoj udalosti a spoliehať sa na nejaký politický zásah alebo rozhodnutie. To sa ale nedostaví. V skutočnosti tu žiadna slovenská vláda vôbec nefungovala. Tu sa len do programu globálneho kartelu plietli úplne zúfalé atrapy politických osobností a nekompetentných neurotikov, ktorí sú dočasne stiahnutí. Vôbec pre mňa nemá cenu ďalej hodnotiť a odsudzovať Matoviča a mentálne dispozície súčasných politikov. Názor ste si za celý ten čas mohli spraviť sami. Kedysi boli časy, keď medzi ľuďmi prevládala viera v Boha, keď boli ľudia ukotvení ako lode v rozbúrenom prístave. Modlitbou, meditáciou, ktorá bola ich spásou, ktorá bola ich uzdravením, silou aj víťazstvom. Dnes sú ale tieto masy demoralizované a zmetené, pretože ich presvedčili, že najužitočnejšie v živote je byť úspešným a bohatým, že účel svetí prostriedky, že zmyslom bytia je presadiť sa a víťaziť nad inými. Vzoprime sa. Vzoprime sa každý jeden z nás, každý jeden sám za seba. My na to nepotrebujeme čakať na nejaké aktivity politických strán, ktoré, ako sa ukázalo, od francúzskej revolúcie neriešia problém. Oni ten zásadný problém vytvárajú. K tomu ich systém stvoril. A pozrite sa, ako fungujú. Oni sú existenčne závislí na svojich rivaloch, s ktorými vedú nikdy nekončiace hádky jeden proti druhému. Od začiatku hovorím, že koncepcia demonštrácií má byť aj o účasti skutočných osobností, ktorým ľudia veria. A tie už nemôžu hovoriť len to, čo už všetci vieme, ale musia hovoriť o víziách a o spôsobe, aký ich dosiahneme. Aj v Čechách existujú silné občianske hnutia. Ja spomeniem napríklad Viek svetla, Pro jedno spoločné srdce, Blanický manifest. A dnes už by sme možno mali hovoriť aj o českej a slovenskej vzájomnej spolúčasti občanov a lídrov odporu voči koronacizmu a ukázať ohromnú silu súdržnosti cez hranice, cez rieku Moravu. Na jej oboch brehoch žijú tí istí ľudia, ktorí nechcú život v ďalšej totalite. Nebojíme sa, rozdávame pokoj, rozvahu, povzbudenie k odporu bez násilia. Nebuďte vystrašení. Deje sa presne to, čo sa diať má. Odhaľuje sa pravda. Pravda, ktorá bola po celý čas skrytá priamo pred očami verejnosti, ktorá tomu nebola schopná uveriť. Všetko sa deň za dňom mení. A hoci sa bude tlak neskutočne stupňovať, vy si buďte istí, že práve toto je jasným znamením Betlémskej hviezdy, ktorú svet uvidí aj v deň zimného slnovratu. Pokoj v duši.